Srdečne lásko vás vítam, mene Pána Ježiša Krista, tento krásny požehnaný deň. Ale vďaka Pánovi Ježišovi za milosť, že nám dal, aby sme mohli počuť aj dnes Jeho slovo. Ale chcem ti povedať, že ty nemusíš počúvať Božie slovo len dnes, ale každý deň môžeš počúvať. Lebo máme túto knihu, máme, vidíte, poznáte to, takúto knihu, Biblia, Evanjelia sú tam zapísané, ale aj stará zmluva zo stvorenia sveta. Takže máš príležitosť čítať ho každý deň môžeš sa budovať, upevňovať Pánu Ježišovi, poznávať ho viac a viac, rásť duchovne, vzdelávať sa viac a viac. To znamená poznávať Pána Ježiša, byť pri ňom bližšie a bližšie. Učeníci bola, keď nemali takúto milosť, oni mohli poznávať Pána Ježiša len vtedy, keď boli s ním osobne, ale vďaka Božej milosti Nebeský Otec dal, aby bola napísaná Biblia, aby bolo napísané Slovo Božie, zapísané, aby sme ho mohli mať vlastne každý deň vlastne sa vzdelávať, vyučovať sa, každý deň sa upevňovať Pána Ježiša Krista, upevňovať svoju vieru v Pána Ježiša Krista. Tak ja vás pozvem k tomu, aby ste čítali Božie slovo viac, ale som veľmi rád, že ste prišli počuť Božie slovo aj teraz, v tejto chvíli, lebo aj to je veľmi dobré, aby ste prišli do zhromaždenia, aby ste počúvali Božie slovo, lebo Boh sa aj teraz hovorí k tebe, chce ti ukázať, dá sa ti poznať viac a viac, aby tvoja viera bola silnejšia. Slovo Božie aj dnes, ktoré bude hovorené, ťa chce povzbudiť k tomu, aby si išiel, aby si čítal Božie slovo aj doma, aby si viac poznával Pána Ježiša. Na to je zhromaždenie, kde sa máš úplne vo viere, kde sa máš povzbudiť k tomu, aby si to spoločenstvo, ten vzťah s Bohom ty upevňoval a budoval nielen raz do týždňa alebo nielen na zhromaždení, ale každý deň, aby si ten vzťah budoval a spoznával Pána Ježiša viac a viac. Tak by ste požehnali mene Pána Ježiša Krista. Tak ti ďakujem, Nebeský Otče, za milosť, že tu môžeme byť zhromaždení mene Tvojho Syna Ježiša Krista, že znovu a znovu nás voláš svojmu synovi, že znovu a znovu nás priťahuješ tej svojej láske, k tomu milovanému synovi. Tak ho si povedal, to je môj milovaný syn, ktorom sa mi zalúbilo. Jeho počúvajte. A tak my chceme počuť hlas tvojho syna. My chceme počuť tvoje slovo. Tak nám daj milosť aj dnes, aby sme boli dotknutí až do srdca. Aby tam Pán Ježiš, tvoj syn milovaný, kráľoval v celej svojej moci, v tvojej sile, vo svojej sláve, aby tam bol. V celej plnosti, aby tam bol. Na tvoju slávu, Oče, aby to bolo. A tak ti ďakujem, že aj dnes k nám hovoríš cez svoje slovo, cez tvojho syna. A ty aj dnes nám prináša život a slobodu, vyslobodenie, uzdravenie, posvetenie. Aj dnes ďakujeme ti za túto milosť. Ďakujeme ti za tvoj život, ktorý nám dáva skrze svoje slovo, skrze tvojho syna milovaného, nášho Pána Ježiša Krista. Amen. Otvoríme si zjavenie Jánovo, 3. kapitolu. Budem čítať od 20. verša, 20., 21., 22. verš. Hlas, stojím pri dverách a klepem. Keby niekto počul môj hlas a otvoril by dvere, vojdem k nemu a budem večerať s ním a on so mnou. Tomu, kto víťazí, dám sedieť so sebou na svojom tróne, ako som i ja zvíťazil a sedím so svojím otcom na jeho tróne. Kto má uši, nech počuje, čo duch hovorí zborom. Amen. Takže Pán Ježiš stojí pri dverách a klope. Tie dvere, to sme my, to je naše srdce, to je tá naša myseľ, tie naše city, naša vôľa, tá naša duša. A Pán Ježiš stojí a on chce vojsť donútra. On chce, ako keď volá, kto stojí pri dverách, toto je to také podobenstvo, stojí pri dverách a klope, volá komu na dvere jeho domu. A ten, keď počuje to klopanie a počuje ten hlas, ktorý hovorí, že kto je za tými dverami, tak on otvára tie dvere a vpúšťa ho dovnútra. A to preto, aby tam je napísané, že on chce mať s tebou spoločenstvo, on chce mať s tebou vzťah, on chce mať s tebou rozhovor voláky. Pretože keď tu čítame, že Pán Ježiš hovorí, že budem večerať s ním a on so mnou, tak som rozmýšľal nad tým, že prečo tam hovorí Ježiš o večeri. Prečo nehovorí o raňajkách alebo o obede? A to preto, že u Židov bola večera najdôležitejšie
jedlo dňa. Pre nás je to možno sú hranejky alebo obed, ale u Židov bola večera tým najdôležitejším dňom dňa. Oni jedli možno dvakrát za deň iba, alebo keď aj jedli, keď aj stali ráno, tak to bolo veľmi jednoduché jedlo voláke, čo oni zjedli, to nebolo voláčo veľmi veľké, alebo aj na obed to zjedli len možno kúsok chleba, možno kúsok ryby zjedli, ale tá najdôležitejšia časť dňa, kedy sa jedlo, tak bolo večera. Keď už bolo po práci, keď už slnko zapadlo, už bolo chladnejšie, tak vtedy sa dali k stolu a vtedy bolo také hlavné jedlo dňa. A preto aj keď sa robili voláke hostiny alebo voláče, tak sa to vždy robilo večer. To znamená, tá večera, keď bola aká významnejšia udalosť, napríklad narodenie dieťaťa alebo odstavenie dieťaťa, keď to dieťa bolo už väčšie, alebo dokonca uzavretie zmluvy voláke, alebo pri žatve, alebo pri vinobraní, alebo pri, ja neviem, takýchto, keď prišiel voláky hosť, tak vždycky to bolo vždycky večer, bola taká hostina, alebo bola taká večera. Pri takýchto väčších udalostiach, tak to bola taká slávnostnejšia večera ešte. A preto tu Pán Ježiš hovorí, alebo Duch Svätý hovorí, že ja keď ja klopem pri dverách a chcem vôjsť a budem večerať s ním a on so mnou. A viete, pri tej večeri, pri tej udalosti takej, a hlavne keď teda bola to taká slávnostnejšia večera, keď prišiel napríklad hosť, alebo teda pri tých rôznych iných udalostiach, ako som spomínal, no tak vlastne tam to bolo, tá večera to bolo o spoločenstve medzi viacerými ľuďmi, o tom vzťahu medzi nimi, o rozhovoroch, že tam sa navzájom rozprávali, preukazovali si alebo otvárali svoje srdcia pred sebou, jeden pred druhým. A teda Pán Ježiš, keď tu hovorí, že on stojí pri dverách a klope, tak to preto, že on chce mať spoločenstvo s tebou, on chce mať vzťah, on ti chce ukázať, že on ťa miluje, on túži po tebe. A preto on klope a on chce vojsť. On prichádza ako hosť a ty si ten, alebo ja som ten, ktorý keď viem, že Ježiš chce byť so mnou, tak ja mu mám otvoriť to srdce. Pretože on mi chce prijaviť svoju lásku, on sa chce so mnou ovoľa čo podeliť, čo má on. Pretože pri tých večeriach, viete, tam nešlo on len to o jedlo, ktoré sa tam jedlo, ale tam išlo aj tie rozhovory, ktoré sa tam viedli. A teda Pán Ježiš chce mať s tebou rozhovor. On sa chce s tebou rozprávať. Chce ti dať voľačo, čo možno nie je taký telesný pokrm, ale je to voľačo dôležité pre tvoju dušu. Pre tvojho ducha je to dôležité. A preto on stojí pri dverách a klope. A chce vojsť. A chce byť s tebou. Chce ťa ovoľačím, chce mať ten vzťah s tebou mať. Aby ti mohol dať voľačo, čo má on. A to sa dá len tak, že keď ty ho pozrieš donútra, ty mu dovolíš, ty ho príjmeš do svojho srdca. On prichádza k tebe a volá a chce. Aj teraz Boh, Pán Ježiš prichádza, aj teraz chce vojsť do našich srdc, do nášho vnútra. Aj teraz chce nám hovoriť, aj teraz chce nám voľačo oznámiť. Aj teraz chce nám voľačo ukázať, teraz chce nám ukázať, že nás miluje, že chce nám dať svoju lásku a chce nám dať zo svojho ducha. A to sa deje práve pri tom rozhovore, keď my počúvame jeho slovo. Preto je tu napísané, že stojím pri dverách a klopem. Keby niekto počul môj hlas a otvoril by dvere, vojdem k nemu a budem večera s ním a so mnou. A vieš, čím sa chce Pán Ježiš podeliť pri tej večeri s tebou, pri tom spoločenstve, pri tom stretnutí sa s tebou, tak ako pri tej večeri, keď sa stretli oni. On ti chce povedať, on sa chce spodeliť s tebou o tom, ako on zvíťazil. Tamto čítame, tomu, kto víťazí, dám sedieť so sebou na svojom tróne, ako som ja zvíťazil a sedím so svojím otcom na jeho tróne. Toto ti chce on povedať. On ti chce povedať o svojom víťazstve. Viete, keď sa na tej večeri stretli tí s tými hostiami, alebo tí ľudia, keď sa stretli, keď to bola slávnosť, tak oni sa tam zdieľali navzájom o tom, čo oni prežili, alebo čo oni majú vnútri vo svojich srdciach.
A Pán Ježiš práve preto on chce mať s tebou ten vzťah, to spoločenstvo, on chce mať s tebou ten rozhovor, aby on ti povedal, ako on zvíťazil. A to preto on sa chce podeliť s tebou, o to svoje víťazstvo sa chce podeliť. A ty keď počúvaš to jeho slovo, ty keď počúvaš ten jeho hlas, tak ty prijímaš toho jeho ducha, ty prijímaš tú jeho lásku, ty prijímaš to, čo mal on, čo spôsobilo, že on zvíťazil. Vtedy, keď mu otvoríš svoje srdce, keď veríš jeho slovám. Preto aj keď sa s volantým človekom rozstretnete a rozprávate sa s ním a on vám hovorí, volá aký svoj zážitok a volá akú skúsenosť vám hovorí a keď vy tomu veríte, čo on hovorí a otvoríte sa tomu, tak vy prijímate volačo, čo bolo v ňom. Vy prijímate volákeho ducha, ktorý bol v ňom a ktorý jeho viedol volakým spôsobom. A keď mu veríte, tak vtedy sa to, keď neveríte tomu, čo on hovorí, keď o tom pokrivíte, keď to púšťate jedným uchom, druhým von, tak vtedy to nemá na vás taký vplyv, takú moc to nemá nad vami. Ale ako nás sa ty s volakým rozprávaš a otváraš svoje srdce a veríš tomu, čo on hovorí, tak potom prijímaš volačo, čo je v ňom. Prijímaš toho ducha, ktorý jeho vedie, ktorý je v ňom, vnútri v ňom. Ktorý spôsobuje, že on má taký život, ako má on. A preto aj Pán Ježiš tu hovorí, že on chce večerať s tebou, on chce mať s tebou ten rozhovor, on chce mať s tebou ten vzťah, aby ti dal niečo, čo bolo v ňom. A to, čo bolo v ňom, to spôsobilo, že on zvíťazil nad hriechom, že on zvíťazil nad smrťou, že on zvíťazil nad diablom, ktorý má vládu smrti. Tak je napísané v liste Židom. Že on porazil vládcu smrti, to je z diabla. A on sa chce s týmto podeliť, aby si ty mal toto isté víťazstvo, ako mal on. A preto tam hovorí, tomu, kto víťazí, dám sedieť na svojom tróne. Ako môžeš zvíťaziť? No len tak, keď budeš mať s ním ten vzťah. Keď budeš mať s ním to spoločenstvo, keď budeš počúvať to jeho slovo a keď budeš veriť tomu, čo on hovorí. Keď ho budeš spoznať, to je ten vzťah, to spoločenstvo je o spoznávaní sa. A to je to, že on ti otvorí svoje srdce, Pán Ježiš. A ty teda otvoríš jem pre neho svoje srdce. Ty, že dovolíš, aby ten jeho duch, tá jeho láska, tá jeho dobrota vstúpila do teba. A to tak v tomto slove je, že on prichádza k tebe. On ti chce ukázať svoju lásku. On ti chce ukázať svoju túžbu, že on túži po tebe. Preto je to tam napísané, že ja prichádzam k tebe, ja stojím pri dverách a klopem. A ja chcem vojsť donútra, ja chcem byť s tebou. A chceš byť aj ty so mnou, ako keby hovoril Pán Ježiš. Chceš mať to, čo mám ja. Chceš byť víťazom, ja sa chcem podeliť s tebou o to moje víťazstvo. Ja sa chcem podeliť o tebou tú moju výhru. A ja sa chcem podeliť o tebou potom aj o ten môj trón. Aby si tam bol so mnou, kde som ja, aby si tam spolu so mnou sedel na tom tróne, aby si bol aj ty víťazom, tak ako som ja zvíťazil. Ja ti chcem dať toto víťazstvo. Ale musíš urobiť jednu vec. Musíš byť so mnou. Ja chcem byť s tebou. Otvor mi svoje srdce. Otvor mi svoje dvere. Ako do svojho domu ma pusti, do svojho vnútra, do svojho myslenia, do svojich citov, do svojho rozhodnutia. Rozhodni sa pre mňa, že chceš byť aj ty so mnou. Preto tam hovorí, že ja budem večerať s ním a on bude večerať so mnou. To nie je jednorázová potom záležitosť. Keď už pustíš donútra, tak to bude spoločný vzťah budeš mať ty s ním a on s tebou. A on ti chce dať, to svoje víťazstvo, on ti chce dať toho svojho ducha ti chce dať. On ti chce dať, aby si mal to, čo má on. On sa chce s tebou podeliť o toto. A ty teda, keď mu otvoríš svoje srdce a budeš počúvať ten jeho hlas, to jeho slovo, tak on ti to dá. Vieš, ako Pán Ježiš zvíťazil? A vieš, prečo Pán Ježiš zvíťazil? A toto ti chce Pán Ježiš povedať. Keď ty otváraš aj teraz svoje srdce, aj teraz chce byť Pán Ježiš s tebou, aj teraz chce hovoriť k tebe Pán Ježiš. A on ti chce dať toho svojho ducha aj teraz v tejto chvíli. Otvorte si Jánovo evanjelium, 15. kapitolu a tam je napísané o tom, ako Pán Ježiš zvíťazil. A prečítam to od 9. verša. Jánovo evanjelium, 15. kapitola, 9. verša. Jako mňa miloval Otec, tak som ja vás miloval. Zostaňte v mojej láske. Ak budete ostriať moje prikázania, zostaňte v mojej láske, tak ako som ja ostrial prikázania svojho Otca a zostávam jeho láske. Takto Ježiš zvíťazil. Preto Ježiš zvíťazil. Preto Ježiš zvíťazil nad riechom, aj nad smrťou a porazil diabla, pretože
Pretože, ako je tu napísané, mňa miloval, ako mňa miloval Otec, tak som ja vás miloval. Pán Ježiš zvíťazí, pretože Pán Ježiš poznal Otcovú lásku. On vedel, ako ho Otec miluje. On vedel, že ho Otec nebeský Boh, že ho miluje. On vedel o tom, on to okúšal, tú lásku Božiu, tú lásku Otcovu. On mal vzťah s Otcom. A on vedel, že Otec ho miluje. A táto láska Otcova spôsobila to, že on zvíťazil nad hriechom a zvíťazil nad smrťou a porazil vládcu smrti, to je z diabla. To tá láska Otcova mu dala túto silu, túto schopnosť zvíťaziť. A potom ho, tá láska Otcova ho potom aj posadila na ten trón, tak ako sme to čítali. Tak ako ja sedím so svojím Otcom na jeho tróne. Toto spôsobilo to. A preto tu Pán Ježiš hovorí, ako mňa miloval Otec, tak som ja vás miloval. Ako mne Otec prejavil lásku, ako lásku Otcovu som ja poznal, tak takú lásku aj ja vám dám. Takú lásku vám aj ja ponúkam. Tú istú lásku. A potom hovorí, zostaňte moje láske. Ak budete ostriať moje prikázania, zostaňte moje láske, tak ako som ja ostrial prikázania svojho Otca a zostala v jeho láske. To keď Pán Ježiš okúsil alebo poznal tú lásku Otcovu, tak tá láska mu dala silu a schopnosť, aby on ostrihal prikázania svojho Otca. Aby on bol v tom slove Otcovu a činil tú jeho vôľu. To, čo sa ľúbilo Otcovi, to tá láska mu dala, lebo on vedel o tej láske. A presne toto isté hovorí Pán Ježiš mne aj tebe. Že ako mňa miloval Otec, tak som i vás miloval. Ja vám dávam tú svoju lásku. A tak keď vy si ho prijali, tú moju lásku, keď viete, ako ja vás veľmi milujem, tak zostanete v tej láske. A zostanete v nej tak, keď budete ostrihať moje prikázania, tak ako som ja ostrihal prikázania svojho Otca. A toto spôsobí tá moja láska, keď vy budete poznať tú moju lásku, príjmete ho, keď budete mať ten vzťah, to spoločenstvo, to obecenstvo so mnou. A keď budete veriť tým mojim slovám, ktoré vám ja hovorím, budete veriť tú moju lásku, tak budete mať víťazstvo, tak ako som ja mal víťazstvo. Tak ako som ja zvíťazil, aj vy budete víťaziť. Lebo budete v tom istom duchu, ako som ja. V liste Rimanom v 8. kapitole od 1. verša vám prečítam. Tam Pavol hovorí takéto slova. A tak teraz už nie je to nejakého odsúdenia tým, ktorí sú v Kristu Ježišovi, ktorí nechodia podľa tela, ale podľa ducha. Lebo zákon ducha života v Kristovi Ježišovi ma oslobodil od zákona hriechu a smrti. Tí, ktorí sú v Kristovi Ježišovi, Ježiš hovorí, zostaňte v mojej láske, to znamená, zostaňte vo mne. A keď my teda zostávame v jeho slove, zostávame v tej jeho láske, to znamená, že zostávame v tom jeho duchu. A preto tu je napísané, že tí, ktorí sú v Kristovi Ježišovi, ktorí nechodia podľa tela, ale podľa ducha, alebo zákon ducha života, ktorý je v Kristovi Ježišovi, ma oslobodil od zákona hriechu a smrti. To je ten zákon lásky, ktorý prichádza do človeka, ktorý má ten vzťah s Ježišom, ktorý má to obecenstvo, ktorý počúva, ktorý verí v neho a verí jeho, počúva jeho slova, to znamená, je v ňom a je dotýkaný tým jeho duchom a ten duch potom ti spôsobuje to, že ten zákon ducha, tu je napísané, ducha života potom vstupuje do teba a on ťa má potom v moci. A ten zákon ducha života, to je tá láska Božia, to je ten zákon lásky, ktorú nám Ježiš dáva. On spôsobuje to, že ty si víťaz nad hriechom, nad smrťou a teda, keď si víťaz nad smrťou, tak si víťazom aj nad diablom, ktorý má vládu smrti. On smrťou má, on jeho moc je v tej smrti. Tam on vládu má. Vládu smrti. On vláde nad smrťou. On spôsobuje to, používa si na to hriech, aby vlastne smrť mohla zasiahnuť do života ľudí, keď my hrešíme. Ale ty si zvíťazil nad hriechom, nad smrťou, a teda nad diablom. Vtedy, keď si v Kristovi Ježišovi. Keď si v tom jeho slove, keď si v tom jeho duchu, a teda potom si zostávaš v tej láske, ako tam Pán Ježiš povedal. A takto Pán Ježiš zvíťazil. A o toto víťazstvo sa on delí so mnou aj s tebou, alebo s každým človekom. On chce, aby každý bol víťaz. Aby každý zvíťazil nad hriechom, nad smrťou. Aby každý zvíťazil nad diablom, nad tým klamárom. A to sa deje len tak, že my mu otvoríme svoje srdce, že my veríme v neho. Že my veríme v tú jeho lásku, že nás on miluje. A my teda chceme počúvať to jeho slovo. A chceme prijať toho jeho ducha, ktorý víťazí. A ten duch,
tú moc, ktorú nám prináša ten Duch Kristov, tak to je moc tejho lásky, ktorá nás oslobodzuje potom od hriechu aj od smrti a od diabla. A toto Pán Ježiš robí, a s týmto sa chcem s tebou podeliť. Máš čas na Pána Ježiša? Máš čas mu otvoriť tie svoje dvere? V Lukášovom evanjeliu 14. kapitole Pán Ježiš hovorí takéto podobenstvo. O večere. Budem to čítať od 15. verša. 14. kapitola Lukášovo evanjelium. Keď to počul, ktorý si zo spolustolujúcich, povedal mu: blahoslavený, kto je chlieb v kráľovstve Božom. Ale on povedal: nejaký človek urobil veľkú večeru a pozval mnohých. A v hodinu večere poslal svojho sluhu, aby povedal pozvaným: poďte, lebo je už všetko hotové. Ale oni sa začali všetci jednomyselne vyhovárať. Prvým povedal: kúpil som pole a musím ísť a vidieť ho, prosím ťa, omluv ma. A iný povedal: kúpil som 5 párov volov a idem ich skúsiť, prosím ťa, omluv ma. A zase iný povedal: oženil som sa a preto nemôžem prísť. A sluha navrátiaca zvestoval to svojmu pánovi, vtedy sa rozneval domáci pán a povedal svojmu sluhovi: vyjdi rýchle do ulic a uliček mesta a uveď sem chudobných, chromých a krivých a slepých. A sluha povedal: pane, stalo sa, ako si nariadil, a ešte je miesto. A pán povedal sluhovi: vyjdi na cesty a medzi ploty a prinúť vojsť, aby sa naplnil môj dom. Lebo hovorím vám, že niektorý z tamtých pozvaných mužov neokúsi moje večere. To je niečo podobné, ako sme tam čítali v tom zjavení. To znamená, tuno, ako keby Boh pozýva ľudí. Pozýva ich na tú večeru, do toho obecenstva so sebou. Že ich chce tam nasýtiť, že ich chce tam posilniť na tej večeri. Že ich chce dať volať, čo je z neho, čo patrí jemu, ich chce dať. Aby boli silní, aby boli posilnení. Aby mali život lepší a krajší, aby sa radovali. A chce im tam ukázať, že on túži po nich. Aj tu, no v tomto podobenstvu to Pán Ježiš hovorí. Ale tí pozvaní sa vyhovárali. A jedni hovorili: nemôžem prísť preto. Jedni hovorili: nemôžem prísť preto. Nemám čas. Mám toto a toto. Toto je dôležité. Ja to musím. Prepáč mi. Nemôžem prísť. A tu máme napísané, že ako zareagoval ten, ktorý pozýval ich. Ten, ktorý ich volal. Rozneval sa. To znamená, urazený bol, alebo sa nahneval. Že oni odmietli mňa, odmietli mať spoločenstvo so mnou. Mali volať, čo dôležitejšie ako som ja. Oni nechceli odo mňa, aby som ich ja posilnil. Aby som im dal niečo, čo je moje, čo je zo mňa. A preto tam hovorí, že keď oni nechceli, tak zavolajte tých, ktorí budú mať čas na mňa. Ktorí nemajú možno polia, ktorí nemajú voli, ktorí možno nemajú ženy, ale budú mať čas na mňa. A tak tých zavolajte. Lebo tamtí, ani jeden z nich neokúsi moje večer. Ani jedného z nich ja neposilním. Ani jednému z nich nedám zo svojej moci. Nedám im to. Nebudú mať z toho života, ktorý ja mám, ani jeden z nich nedostane. Pretože nemali čas na mňa. Nemali ten vzťah so mnou, nechceli dať. Nechceli mať ten rozhovor so mnou. To spoločenstvo nechceli mať so mnou. Nechceli tú moju lásku. Odmietli moju lásku. Odmietli tú moju túžbu byť s nimi. Nedám im to. A tak teraz to je otázka vlastne pre mňa, aj pre teba, tak ako tam hovorí Pán Ježiš: ja klopem, kto by počúval do môj hlas, otvoril by dvere. A tu doslova Pán Ježiš hovorí, že Boh pozýva ľudí. Poďte, ja vám dám volačo, čo je moje. Ja vás obohatím volačím, čo je zo mňa. Ale my musíme si nájsť čas na ňo. My musíme si nájsť čas na toho, ktorý nám chce dať volačo zo seba. On nám chce dať ten svoj život. On nám chce dať to, z toho svojho ducha nám chce dať. On chce mať s nami to spoločenstvo, ten vzťah, tú lásku nám chce on prejaviť. A tak nám volačo, čo spôsobí potom, že my budeme silnejší. Že my dokážeme obstáť. Že my dokážeme dojsť víťazne do cieľa. K nemu, k Bohu, že dokážeme dojsť. Tak ako nám to Pán Ježiš v tom zjavení hovorí. A on to môže dať ale tým, ktorí chcú to, ktorí to príjmu. Tak ako tam v tom zjavení, tak aj tu, to Boh vynakladá aktivitu, alebo robí voľakú aktivitu. To Boh tam klepe a prichádza a chce vojsť do nás. To Boh tu volá a hovorí: ja som všetko pripravil. Všetko je hotové. Vy len príďte a zoberte z toho. Zoberte z tej mojej moci. Zoberte z tej mojej sily. A budete mať to, čo mám ja.
Budete obohatení mnou. Budete posilnení mnou. To je do toho života. Do toho života nás chce Boh posilniť. Nie do hociakého, ale do večného života. On chce, aby sme mali silu žiť na veky. On chce nám dať z tej svojej moci, z tej svojej sily. A on to chce dať, ale len tým, ktorí teda si nájdu pre neho čas, ktorí si uvedomujú, že to je veľmi dobrá príležitosť, to je veľmi dôležité pre mňa. Aký je dôležitý pre teba vzťah s Bohom? Aký je dôležitý počúvať Boha, počúvať Jeho slovo? Aké je dôležité teda aj prijímať od Neho teda to slovo, toho Jeho ducha, tú Jeho lásku, aby si ty bol víťazom. Chceš zvíťaziť nad riechom, nad smrťou? Chceš poraziť diabla? Chceš mať život, ktorý nekončí? Chceš mať tú lásku Božiu, ktorá je tým životom? Tak potrebuješ počúvať Jeho slovo. V tom Jánovi hovorí Pán Ježiš, ako mňa miloval Otec, tak som ja vás miloval. Zostaňte v mojej láske. Ak budete ostrihať mňa prikázania, zostanete v mojej láske. To znamená, ak budeš, najprv musíš počúvať Jeho prikázania, to Jeho slovo musíš počúvať, a potom ho musíš činiť, potom ho musíš naplňať, potom musíš podľa neho sa riadiť. Lebo vtedy si v neho uveril. Vtedy si prijal voľačo do seba. Vtedy si prijal ten pokrm. Viete, keď prijímame voľaké jedlo, keď nás voľakto volá, veľa kde jesť, tak to nás neposilní, keď sa my budeme len dívať na to jedlo. Alebo dokonca, keď to požujeme a potom to vyplujeme. To ti nedá žiadnu silu, tá večera bola potom o ničom pre teba. To jedlo je na nič pre teba. Ale ty musíš nielen to jedlo prijať, teda prísť tam na tú večeru a zjesť to jedlo a ho prehltnúť, to znamená, aby to jedlo ti prinieslo silu. A takisto je to aj s Božným slovom. My musíme počúvať hlas Pána Ježiša Krista. A potom my ho musíme prijať a veriť mu, veriť tomu slovu, že toto je veľmi dobré pre mňa. Toto mi prináša život a ja to budem robiť podľa tohto. Lebo toto mi dáva silu zvíťaziť nad riechom. Nad zlom mi to dáva silu zvíťaziť. A ja verím, že ako Ježiš zvíťazil nad smrťou, a to kvôli tomu, že on poslúchal slovo Otcovo, tak preto zvíťazil nad smrťou, preto porazil diabla, pretože poslúchal, pretože miloval Otca. A preto aj ja zvíťazím, tak ako Ježiš zvíťazil. O tom je naša viera v Pána Ježiša Krista. O tom je viera. On nám to, preto bol poslaný k nám. Preto nám bol daný. Preto on prišiel kvôli nám. Aby sme boli s ním. Aby sme boli v tej jeho blízkosti. V tej jeho láske, aby sme boli. Aby sme mali ten jeho život. Víťazný. Ktorý prichádza do nás skrze vieru v neho, skrze to jeho slovo. Prichádza ten život. Keď my veríme jeho slovám, tak prichádza ten život do nás. Takýmto spôsobom sa to deje. A potom my máme to, čo má on. On sa to s nami podelí. A potom sme víťazi. Potom my víťazíme. Potom sme my s ním. V prvom liste Jánovom, v druhej kapitole, tam je napísané 15. verša, vám to prečítam. Nemilujte svet ani veci, ktoré sú vo svete. Keď niekto miluje svet, nie je v ňom lásky Otcovej. Lebo nič z toho, čo je na svete, žiadosť tela, žiadosť očí, chlúbna pýcha života, nie je z Otca, ale je zo sveta. A svet ide tá, jeho žiadosť, ale ten, kto činí vôľu Božiu, trvá na veky. Tam sme čítali v tom podobenstve, že tí ľudia nemali čas na večeru. Neprijali pozvanie. Lebo mali voľaké iné dôležitejšie veci. A v tom podobenstve je nám ukázané, že my sa viacej zaujímame o veci tohto sveta ako o Boha. Ale v tom Božie slovo ti hovorí, že tento svet ide tá. To znamená, že on končí. A preto hovorí, nemiluj svet. Netúž po tom, čo ti svet ponúka. Lebo keď niekto miluje svet, miluješ to, čo ti tento svet ponúka. Túžiš po tom, čo ti tento svet ponúka viacej ako po Bohu, tak potom nemáš v sebe tú lásku Otcovu. Máš možno lásku sveta k sebe, ale nemáš tú lásku Božiu v sebe. A tu je napísané, že v 17. verši a svet ide tá, svet končí. Pre niekoho je to smutná správa, pre niekoho je to radostná správa, keď sa to zvie, že tento svet a všetko, čo je v ňom, tak ide do zahynutia. Bude zničené. To všetko skončí. Ale Boh ťa volá, ale sa daj zachrániť.
sa dnes zachráni mnohou, ja ťa zachránim. Ver vo mňa, počúvaj to moje slovo, tak je napísané tamto 17. verši. Ten, kto činí vôľu Božiu, ten, kto robí podľa môjho slova, tak ten trvá na veky. Ten, kto počúva môj hlas, ten, kto počúva moje slovo a ten, kto prijíma to moje slovo a žije ho, činí ho, tak on je ten, kto túži po mne. On je ten, kto verí vo mňa. On je ten, ktorý verí v môjmu slovu. Tak je napísané v Jánovom evanjeliu 3. kapitole. Tak miloval Boh svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nikto, kto verí v neho, nezahynul, ale mal večný život. A v liste Rímanom v 5. kapitole 15. verši je napísané, že Boh tak dokazuje svoju lásku naproti nám, keď my sme boli ešte hriešníkmi, Kristus zomrel za nás. Tak Boh takto ukazuje svoju lásku a on touto láskou nás priťahuje k sebe. Tou láskou cez toho svojho syna, toho ukrižovaného, toho zmrtvých stalého. On nám hovorí, ja vás milujem, ja vám odpúšťam vaše hriechy, len poďte ku mne. A touto láskou svojou nás volá k sebe a táto jeho láska nám prináša vieru v neho. A keď mi potom, a potom nás vyzýva k tomu, a zostaňte v tej mojej láske. A budete víťazi. A budete mať život väčšiný. Budete mať život, ktorý nikdy nekončí. To vám dá, ten život väčšiný vám tá moja láska dá, keď nezostanete. Lebo tá moja láska, to je ten väčší život. Keď ju máte, keď ste ju prijali cez to moje slovo. A preto ja vám to oznamujem, nie že ja, ale Boh vám to oznamuje, že tento svet ide do zahynutia, tento svet končí. Tento svet skončí, zahynie. A keď ty miluješ tento svet a držíš sa tohto sveta, tak potom aj ty s ním zahynieš. Ale Ježiš prišiel preto, aby nám povedal, že Boh nechce, aby ste vy zahynuli. On vás chce zachrániť, on chce, aby ste unikli z tohto všetkého zla. On vám chce priniesť myslenie, ktoré vás zachráni. A chce odstrániť to staré myslenie, to myslenie, ktoré vám spôsobuje, alebo spôsobí ti skazu, ti spôsobí smrť. A to myslenie to ti prináša vlastne Ježiš cez to svoje slovo. Keď ho ty prijímaš, keď ho ty počúvaš, keď podľa neho robíš. On ti prináša to slovo. On ti prináša teda ten život, tú záchranu, to slovo jeho. Daj sa zachrániť Bohom. Iná možnosť nezachráni, tento svet ťa nezachráni, lebo ide do zahynutia celý svet, celý tento viditeľný, stvorený svet, aj ten vesmír, to všetko sa pominie, je napísané. Tak to hovorí Boh, lebo on to stvoril. To bude zničené. Ale ten, kto bude trvať na veky, kto nezomrie na veky, to je ten, kto počúva moje slovo. Kto prijal moje slovo, kto verí môjmu slovu. On zvíťazíš nad riechom, aj nad smrťou zvíťazíš. Zvíťazíš. Nezomrieš, ale budeš žiť na veky. So mnou, tam, kde som ja, budeš aj ty. O tom je celé toto evanjelium, o tom je táto správa, o tom je viera v Ježiša Krista. Že my tomu veríme, že toto nám on prináša. A my potom podľa toho sme sa rozhodli žiť, my sme sa rozhodli podľa toho naplniť toto slovo. Robiť podľa neho. Aby sme mali ten život, ktorý má Ježiš. Za prvé, aby sme zvíťazili nad hriechom, aby sme potom zvíťazili aj nad smrťou. A porazili diabla, toho klamára, ktorý tu smrť nám prináša tým, že nás klame. My teda sa takto rozhodujeme. My to potrebujeme. My potrebujeme vlastne ten život, ktorý Boh dáva. Ver v toho Boha. Boha možno nevidno. Ale on vieš, ako sa volá Boh, ako sa predstavil Mojžišovi. On povedal, ja som. Ja existujem. Ja som skutočný, aj keď ma nevidno. Ale ja som živý. Ja žijem. Ver vo mňa. Ver, že ja som, aj keď ma nevidíš. A ja som tvoj záchranca. Tak povedal Ježiš Židom. Ak vy neuveríte, že ja som, zomriete vo svojich hriechoch. My musíme veriť, že on je. Že on je skutočný, že on je živý. Že on je naozajstný. Taký je Boh, tvoj Boh je duch. Jeho nemôžeš vidieť. Ale jeho slovo ti o ňom hovorí. Jeho slovo ti ho zjavuje. Jeho slovo ťa k nemu priťahuje a približuje. A jeho slovo potom spôsobuje, keď ty ho máš to slovo v sebe, že ty ho aj vnímaš, ty ho cítiš, ty prežívaš tú jeho moc, ten jeho život, tú jeho lásku, tú radosť, ten pokoj. To víťazstvo jeho má je v tebe, lebo jeho duch je potom v tebe. A potom tam je aj potom tá jeho sila, lebo ten duch ti prináša tú silu, aby si ty dokázal všetkému tomuto odolať, čo prichádza na svet. Aj tým hriechom, aj tým pokušením, tým zvodom. Ty potom dokážeš tomu odolávať. Ale začína sa to tým, že ty otváraš svoje srdce pre Ježiša. Že ty otváraš svoje srdce
pre toho, ktorý prichádza k tebe a ktorý chce byť s tebou, ktorý ti Boh hovorí, ja chcem byť s tebou, otvor mi svoje srdce, ja chcem mať s tebou vzťah, ja ti chcem ukázať, ako ťa veľmi milujem. A ja ti chcem dať svoju silu, ja ti chcem dať svoje víťazstvo, aby si ho mal. Keď budeš počúvať môj hlas, keď budeš robiť podľa toho, keď uveríš mojim slovám a budeš robiť podľa toho, tak ty spoznáš moc môjho ducha, ty spoznáš moc mojej lásky a budeš mať to víťazstvo, ktoré mám ja. A zvíťazíš tak, ako som ja zvíťazil. A toto vlastne Pán Ježiš prináša nám a hovorí. Aj cez tie podobenstva, cez toto slovo svoje. Aby sme my to mali. Viete, keď ja som uveril, alebo lepšie povedané, ja som tak uveril v Ježiša Krista, že som ja začal čítať jeho slovo. Lebo Ježiš prišiel, zakopal na moje srdce. On prišiel ku mne, ten jeho duch prišiel ku mne a povedal mi, počúvaj moje slovo. Čítaj moje slovo. A ja som si potom našiel Bibliu a začal som mu tam čítať. A keď som začal čítať to o Ježišovi, v tej novej zmluve, o tom Matúša, som si začal čítať, tak ja som tam uvidel tú lásku Božiu v tom slove. Ja som tam uvidel tú lásku, ako Ježiš miluje. Ja som povedal, ja chcem takúto lásku, ako tam Ježiš učí. Ako on hovorí, ale ja vám hovorím, tak to robte. A ja som uveril, že toto sa mi ľúbi, ako Ježiš tam učí. Toto sa mi ľúbi, ako tam Ježiš hovorí. Ja som uveril v tú jeho lásku. Ja som uveril, že toto je dobre pre mňa. Že je to veľmi dobre pre mňa. A preto som začal podľa toho robiť. A začal som podľa toho žiť, aj keď sa mi to možno nedarilo. Bolo to ťažké dosť pre mňa. Ale tým, že som to ja túžil potom, tak práve on mi ukazoval tú svoju lásku. A tá jeho láska potom mi dávala silu, aby som to dokázal naplňať potom to jeho slovo. A potom keď som to začal teda čítať tie evanjelia, tak som sa dostal až do tej kapitoly, keď hovorí sa o tom, že on tam bol zajatý a že on potom bol odsúdený a že zomrel na kríži a že stal z mŕtvych. A tam som videl teda potom, po čase teda som videl, že on tam ukázal, tam sa to jeho slovo sa tu naplnilo, tá jeho láska sa tam naplnila na konci. Že on tam zomrel za moje hriechy na kríži. A že vstal z mŕtvych pre moje ospravedlnenie. A tam mi ukázal, pozri sa, takýto má koniec tá moja láska. Takýto má koniec, takto veľmi ťa milujem. A to len potvrdil to slovo, ktoré predtým sa ma tak dotýkalo. To slovo, ktoré predtým som ja si čítal v tých evaníliách. To slovo, kedy som ja hovoril, takto ja chcem robiť, takto ja chcem žiť, ja chcem mať tento život, ktorý tam Ježiš učil, aby som mal. A potom, keď som sa teda dozvedel o tom, že on nie, že on ma učí a učí tej svojej lásky, ako mám žiť, ale on mu to potom aj tam ukazuje a ja za teba dávam svoj život, za tie tvoje hriechy. Ja tam zomieram, ale ja nie, že som len zomieram, ale ja som aj stal z mŕtvych. A tam ja vidím, že áno, Pane Ježiš, ty si porazil tú smrť, ty si porazil diabla a ty mi dávaš ten večný život, keď ja budem veriť tvojmu slovu, keď ja budem veriť v tú tvoju lásku. A ja som sa tohoto chytil, uchopil som sa a ja viem, že ja mám večný život. Ja viem, že ja budem mať taký život, ako má on. Ja to viem. Pretože ja počúvam to jeho slovo, ja počúvam to, čo Ježiš hovorí a ja to vrímam, ja si to príjmam do srdca. Ja chcem robiť podľa toho. A ja tomu verím tak, že ja nechcem urobiť ináč. A keď urobím ináč, ako mi Ježišové slovo hovorí, tak to mi je zle. To ako by som išiel proti sebe, proti svojmu životu. Ako by som si ja sám spôsoboval skazu. Ale ja chcem žiť podľa toho jeho slova. A ja viem, že keď ja toto robím, tak ja zostávam v tej jeho láske. A tá jeho láska sa ma dotýka. A on ma posilňuje. Ona mi dáva silu žiť. Žiť ďalej a ma posilňuje v tej viere v neho. Aby som ja veril, aby som sa ja nedal oklamať alebo stiahnu volať kde inde. Pretože aj to vám chcem povedať, že diabol robí všetko preto, ten knieža tohto sveta, ten, ktorý má moc v tej vládu tej smrti a tento svet ide do zahynutia, tento svet ide na smrť a preto ten diabol má tú vládu smrti ešte stále tu na zemi, tak on ťa chce stiahnuť zo sebou. On ťa chce odtiahnuť od Božieho slova. On ťa chce oklamať, on ťa chce otrhnúť, lebo on je klamár, on je zlodej a on je aj vrah, tak je napísané v Božom slove. Pretože najprv ťa oklame, potom ťa okradne a potom ťa zabije. Potom to že ťa oklame, a tak to ti spôsobí potom tú smrť, ten tvoj pád.
tak je napísané v Matúšovom evanjeliu v 13. kapitole. Matúšov evanjelium 13. kapitole, tam je podobenstvo o rozsievačovi. A ja vám to budem čítať od 19. verša. Tam je vysvetlenie o rozsievačovi. Rozsievač je Pán Ježiš, on rozsieva slovo Božie. On to je ako zrno slovo Božie, ako zrno, ktoré sa rozsieva. A zem, to je tvoje srdce, to je moje srdce, alebo to je srdce človeka. A teda, ako je dôležité, do akej zeme, do akého srdca to slovo Božie vstúpi. Aké srdce je schopné prijať slovo a potom ho aj udržať v sebe a potom aj, aby to slovom prinieslo tú úžitok. Prinieslo mu ten život, ktorý to slovo má v sebe. Prinieslo tú silu, ktorú to slovo má v sebe. Ale to slovo prináša tú silu, alebo dáva tú schopnosť života len vtedy, keď sa to slovo, alebo to zrno spojí dokonale s tou zemou. A tak, ako sa zrno musí spojiť s tou zemou tak, že potom ono má dobré podmienky v tej zemi a vtedy ono prinesie úrodu, vtedy ono prinesie, vydá ten život, ktorý je v tom zrne, tak takisto aj slovo Pána Ježiša Krista, ono musí mať dobré podmienky v tvojom srdci. Preto tam sme čítali, že on klope. On sa nikde na silu netlačí. My sme tí, ktorí musíme byť otvorení pre jeho slovo. Musíme byť tí, ktorí musíme veriť tomu, že jeho slovo je dobré. A že to prinesie úžitok, že to prinesie mi život, to jeho slovo. Lebo keď my neveríme jeho slovám, neveríme to, tak potom to naše srdce sa zatvára pred tým slovom. A takto je napísané v tom 19. verši. Keď ktokoľvek počuje slovo o tom kráľovstve a nerozumie, prichádza ten zlý a uchvacuje to, čo mu bolo vsiate do srdca. To je ten posiatý vedľa cesty. To je to zatvrdnuté srdce, ktoré nerozumie. Ale keby sme to čítali predtým tie slova, tak to je srdce, ktoré je pyšné, ktoré neverí Ježišovým slovám. Ktoré neverí. To nie, že nerozumie, ale ono nechce rozumieť. Nechce tomu veriť, nechce to prijať, to slovo. To je to zatvrnuté, to je ako kamenné, to je ako zem, ktorá je udupaná, tvrdá a zrno, keď padne na takú zem, tak ono dostane na povrchu. On sa nedostane donútra a preto neprinesie užitok. A potom ho ktokoľvek môže prísť, v tomto prípade je napísané, že diabol potom prichádza a bere to slovo a tak ako ten človek počúva slovo, tak potom rýchlo na ňa aj zabudne. Je to na nič pre neho. A to spôsobí diabol, že mu to slovo ukradne keby, a odoberie ho, takže on aj nevie, čo sa rozpráva. Ďalšie na skalnatom mieste posiatý je ten, ktorý čuje slovo a hneď ho príjma s radosťou, lež nemá v sebe koreňa, ale je dočasný a keď nastane súženie alebo prenasledovanie pre slovo, hneď sa pohoršuje. To je takisto je ten človek, ktorý je povrchný, ktorý síce počul slovo Pána Ježiša Krista a prijal s radosťou, ale neveril mu tak, ako by mal veriť. Neveril tomu slovu tak, že ho uchopil celým srdcom do svojho srdca. Že to jeho srdce ho neprijalo so všetkým, tak to poviem. Prijalo ho len povrchne, len čiastočne. A nehalo si tam ešte voľaké iné možnosti. A tu máme napísané, že keď príde súženie alebo prenasledovanie, to znamená, diabol bude útočiť, keď on vidí, že ty si počúval slovo. A keď ty si ho aj prijal s radosťou, tak on bude tlačiť na teba a prídu rôzne súženia alebo prenasledovanie práve kvôli tomuto slovu. Dostaneš sa do rôznych problémov, do rôznych ťažkostí a to práve kvôli tomu, že ty veríš v Ježiša Krista a že ty veríš jeho slova a že ty si počul jeho slovo a prijal si ho teda. Ale to slovo musí byť v tebe vrité, aby to prineslo úžitok. Tvoja viera musí byť, tvoje viera je presvedčenie, tvoje presvedčenie musí byť pevné. To znamená, aj keď prídu súženia, aj keď príde prenasledovanie, to znamená, že ťa to bude ťahať robiť ináč, ako to slovo hovorí, tak ty musíš mať to slovo, také presvedčenie, takú vieru musíš mať, že to Ježišové slovo, to, čo Ježiš hovorí, je pre mňa veľmi, veľmi dôležité a veľmi dobré. To mi prináša život, to mi prináša víťazstvo nad hriechom a nad smrťou, tak ako Ježiš zvíťazil. To spôsobuje to, že ja som v jeho láske a preto ja sa budem držať jeho slova aj za cenu toho, že by som mal, že mi to malo priniesť veľakú bolesť alebo veľaké utrpenie. Aj napriek tomu ja tam zostanem v tom jeho slove. Lebo to prenasledovanie a to súženie to spôsobuje potom veľakú bolesť alebo veľakú újmu tomu človeku.
A on, aby netrpel, aby necítil tu ten tlak na sebe, tak on radšej sa vzdá slova. Radšej nebude robiť podľa toho jeho slova, podľa Ježiša Krista. A radšej urobí tak, ako ho ten tlak, alebo to, čo príde, to prenasledovanie, on sa radšej podvolí tým prenasledovníkom, keby som tam mal povedať. Radšej zaprie Pána Ježiša Krista, neprizná sa k Pánovi Ježišovi, len aby už mal pokoj od nich, od tých prenasledovníkov. A to je práve, že to slovo ti potom neprinesie úžitok, neprinesie úrodu, a to preto, že ty si tomu neporozumel celkom. Ty si to neprijal, to slovo do svojho srdca. Neuveril si tomu slovu, keď ti on hovoril, keď si mal s ním ten vzťah, keď si počúval to jeho slovo, keď ti on hovoril, keď ti on ukazoval, hovoril o tom, ako on zvíťazí. Tak ty si tomu neuveril s celým srdcom, že on ti toto víťazstvo dám. Že keď ty to príjmeš, tak to jeho duch ti dá silu zvíťaziť. Ale musíš to celým srdcom urobiť. Ale keď ty si počúvaš jeho slovo a ty pochybuješ o jeho slova, tak ten duch, ten zákon ducha života nemôže priniesť tú úrodu. Tak. Ty musíš, keď počúvaš Ježišové slova, ty musíš urobiť hneď rozhodnutie. Hneď to musíš celým srdcom urobiť rozhodnutie, že áno, a uchopiť to slovo. Ja takto to chcem urobiť. Ja takto chcem robiť, ako Ježiš mi hovorí. Lebo ty musíš počítať s tým, že príde prenasledovanie, príde súženie, ktoré ťa bude chcieť obrať o to slovo, ktoré bude chcieť ťa okradnúť o víťazstvo, bude chcieť, aby si prehral. Nie, aby si mal život. Nie, aby si mal to víťazstvo nad hriechom a smrťou, nad diablom, ale aby ťa diabol porazil. Toto chce on urobiť, on ťa chce poraziť. A použije si na to diabol to súženie, to prenasledovanie si použije na to. Ale ty to slovo, keď bude v tebe vrité, tak ten duch Kristov, ako to hovorí ten s Rímanom, že ten zákon ducha života v Kristovi Ježišovi, on ťa oslobodí. Lebo ten duch Kristov, to je duch, ktorý neprehráva, on je víťaz, on víťazí. Ale vtedy sa prejaví ten duch Kristov v tebe, keď ty celým srdcom otvoríš srdce. Teda keď celým srdcom príjmeš to slovo, uveríš tomu slovu celým srdcom, tak vtedy budeš víťaziť. My si môžeme myslieť, že my veríme celým srdcom, ale Boh vidí, aká je tá naša viera. On vidí, ako to my myslíme. A preto, keď príde to súženie, prenasledovanie, tak to preto, aby sa ukázalo tvoja viera. Či si víťaz, alebo prehráš. Či budeš víťaz, alebo prehráš. A potom ďalej tam je napísané, že a zasa posiatý dotrnie ten, kto čuje slovo, ale starosť tohto sveta a zvod bohatstva udusuje slovo a býva bez užitku. Takisto diabol si použije na to starosti tohto sveta a zvod bohatstva, len aby ťa prilákal k tomuto, aby ti ukázal, že toto potrebuješ pre život. Toto je dôležité pre tvoj život. Ale Ježiš ti hovorí úplne ináč. Preto tam v tom Jánovom liste je napísané, nemilujte svet, nemilujte svet ani veci, ktoré sú zo sveta. Lebo žiadosť tela, žiadosť oči, chlúbna pýcha života, to nie je z Boha od Otca, to je zo sveta. A toto zahynie, toto ide do zahynie, toto prehrá. A takisto ani tam je napísané starosti tohto sveta, keď máš voľaké starosti, ktoré človek prežíva v tomto svete. A ty nemaj to myslenie, že keď ty vyriešiš tieto problémy, že ty budeš mať život. Nebudeš mať život, prídeš o život. Aj napriek tomu, že tie starosti pominú možno. Ale keď ty nebudeš, keď prídu tie starosti a ty nebudeš stáť na Božom slove, ale tie starosti tohto sveta ťa budú odťahovať od Ježiša Krista. Budú ťa odťahovať do toho, aby si ty nerobil, ako Ježiš ti hovorí. To zvod bohatstva ti tiež bude hovoriť, aby si ty nerobil, ako Ježiš ti hovorí, ako Ježiš ťa učí, ako Ježiš ti radí, ako Ježiš ti dáva, že takto sa víťazí nad starostiami sveta. Takto sa zvíťazí nad tým, čo ti svet ponúka. Týmto môjim slovom zvíťažiť nad tým. Keď budeš robiť podľa môjho slova, tak ja budem sa tebou. Ja ti dám, môj duch bude s tebou. A ja sa postaram o teba. Ty sa neboj, hovorí Božie slovo. Všetky svoje starosti uvaľte na mňa, na neho. On sa o vás stará, hovorí Božie slovo. Hľadajte najprv kráľovstvo Božie, jeho spravodlivosť. Všetko ostatné vám bude pridané, hovorí Pán Ježiš. To je jeho slovo, to takto sa víťazí nad starostiami alebo nad zvodom bohatstva. Takto sa zvíťazí. Ale diabol práve, že on si používa toto všetko. On si používa tie starosti tohto sveta, zvod bohatstva, len aby ťa odtiahol od Boha. Len aby ťa odtiahol od toho slova. Len aby si ty prehral.
aby si ty nezvíťazil. On ťa chce okradnúť o život. A spôsobuje to, že ťa potom chce zničiť, že ťa chce zabiť. A cez to ťa oklame. Cez tie starosti tohto sveta, z bohatstva, alebo cez to súženie, alebo prenasledovanie, on ťa s týmto tak oklame, zastraší ťa. A vlastne, aby si ty neveril Božiemu slovu, aby si ty nebol verný Pánovi Ježišovi, verný tejho láske, verný tomu slovu. A to preto len, aby ťa mohol stiahnuť so sebou, aby ťa mohol zničiť, aby si zomrel. Ale ty stoj na slove, ty ver Ježišovým slovám, ty počúvaj, čo Ježiš hovorí, poznávaj ho viac a viac. A cez to slovo, keď ty ho budeš poznávať, keď budeš toho slovo príjmať do svojho vnútra, tak ten jeho duch bude v tebe silnejší a silnejší. A tá jeho láska ti dá silu, to skrátka to bude spôsobovať to, že budeš ten vzťah s Pánom Ježišom Kristom mať pevnejší a pevnejší a nikto ťa neoklame, diabol ťa neoklame, starosti sveta, zvodba sveta nezlákajú. Súženie a prenasledovanie ťa nezastavia. Lebo ty budeš takú vieru mať, tak budeš posilnený v Pánovi Ježišovi, že ty sa tomu všetkému vysmeješ a ty povieš, toto nemá pre mňa cenu. Pre mňa má cenu ten život, ktorý mi Ježiš dáva. To je pre mňa život. To je pre mňa sloboda. To je pre mňa tá láska Kristova, je pre mňa dôležitejšia ako všetko to ostatné, čím ma tento svet láka a hovorí, že aby som tamto miloval, potom túžil. Pre mňa je láska Pána Ježiša Krista to najdôležitejšie, čo ja potrebujem. To je môj život, tá láska Kristova. A preto ty musíš poznať tú lásku Božiu. Ty musíš sa do nej ponoriť celý. Ježiš hovorí, zostaň moje láske. A to sa deje len tak, keď budeš počúvať toho slova, spoznáš tú jeho lásku. Ja som to tak mal. Ja viem, že to funguje takto, že keď my sme v jeho slove a keď my čítame to jeho slovo, tak tam my vidíme tú lásku a my potom vidíme, že to je dobré, ja chcem takto robiť, ja chcem takto žiť, tak ako mi Ježiš hovorí. A ja ti hovorím a následok toho, že ty budeš takto chcieť, takto žiť a budeš tak robiť, následkom toho je, že ty spoznáš tú lásku Božu, že ty zostaneš tej láske Bože a že ty budeš mať ten život večný, ktorú ti tá láska Božia prináša. Tak toto ti prináša Ježiš. Toto ti chce hovoriť Pán Ježiš dnes. Toto je to, že on stojí pri dverách a klope a chce mať večeru s tebou. Chce ťa posilniť, chce ti dať silu zvíťaziť. Chce ti povedať, ako on zvíťazil. A Ježiš prechádzal rôznymi pokušeniami. A Ježiš prechádzal rôznymi zvodmi, bo neviem čo všetkého. Keď čítate evanjelia, tak viete, že keď bol na tej púšti, že ako ho diabol pokúšal, cez čo ho pokúšal. Práve cez takéto veci. Cez žalúdok, cez jedlo, cez poklady sveta, cez slávu, ktorú mu tam ukazovala, neviem, čo všetko, potom aj ďalej, v tých evanjeliách, keď čítame. Ale Ježiš nad tým všetkým zvíťazil, pretože on miloval Otca. Pretože vie, on vedel, ako Otec jeho miluje. A preto on dokázal tomuto všetkému odolať. On dokázal nad týmto všetkým zvíťaziť. A toto víťazstvo chce dať nie aj tebe, alebo každému jednému. A preto počúvaj jeho hlas. Otvor pred ním svoje srdce. Počúvaj, čo Ježiš ti hovorí. On chce, aby si zvíťazil. Aby si bol víťaz. Chcete zvíťaziť nad hriechom, nad smrťou. Chcete byť víťazi. Chcete mať život, ktorý nekončí, ale ktorý je večný. Chcete byť v tej jeho láske, v tej jeho dobrote. Takú lásku nikdy ani nedá ti žiadny človek, ako on ti dáva. To je skrátka voľa, čo je nad to, čo ti svet môže ponúknuť. Je tá prítomnosť Božia, je tá láska Božia, ktorá prichádza skrze vieru v Pána Ježiša Krista. Ktorá prichádza cez to jeho slovo. Pretože takto Otec urobil. Tak miloval Boh svet, že dal svojho jednorodeného syna. A cez toho syna ti je ukázaná tá láska Božia. Cez to slovo, lebo Ježiš je slovo Božie, ti je ukázaná, alebo je ti daná tá láska Božia. A ty, keď ho príjmeš, tak budeš mať ten život. A budeš víťazom. A budeš sedieť na tom tróne spolu s Pánom Ježišom Kristom. A budeš víťazom. Amen. Ďakujem ti, nebeský Oče, za milosť, za slovo, ktoré sme počuli. Prosíme ťa, posilni nás. Pomôž nám, prosíme ťa. Daj nám rozum v tomto. Daj nám vieru. Daj nám srdce, ktoré chce byť s tebou. Tak ako ty chceš byť s nami, tak aj my chceme byť s tebou. Tak ťa prosíme, pomôž nám ten náš vzťah s tebou ešte viacej upevniť. Aby sme mali to spoločenstvo s tebou. Aby sme mali ten,
ten rozhovor s tebou, aby sme počuli, čo nám ty hovoríš. Aby sme prijali to slovo, ktoré je duch a je život. Aby sme mali to víťazstvo tvoje. Tú tvoju lásku, aby sme mali. Ktorá zvíťazila nad riechom, nad smrťou, nad diablom. Ktorá nám prináša ten tvoj život, večný život. Prosím, pomôž nám všetkým. Aby sme tomuto rozumeli tak. Aby sme tomu verili. Aby sme sa chytili toho tvojho slova, žili to tvoje slovo. A okúšali to tvoje víťazstvo. A boli sme víťazmi, tak ako ty si zvíťazil. Na tvoju slavu, Oče, nie je to. Tak nám buď milostivý. Prosíme ťa, odpúznám, ak neveríme, ak pochybujeme o tvojich slovách. A ukáž nám tú svoju lásku ešte viacej. A pritiahni nás sebe svojou láskou. Aby sme milovali tvoje slovo, túžili po tvojom slove a zostávali v tvojom slove. Napriek všetkému, čo prichádza z tohto sveta na nás. Aby sme milovali teba a tvoje slovo viac ako čokoľvek iné z tohto sveta. Tebe na slávu, Oče, mene Ježiša. Amen. Buďte požehnaní mene Pána Ježiša Krista. Ja vám prajem mene Pána Ježiša Krista, aby ste mali vzťah s Pánom Ježišom, spoločenstvo s Jeho duchom, aby tá Jeho láska prebývala vo vás, aby ste zostávali v tej láske. Aby ste mali tú milosť a to slovo Pána Ježiša Krista vrité vo svojich srdci, aby ste ho mohli činiť, aby ste mohli žiť, aby ste boli víťazi, ako Pán Ježiš zvíťazil. Na slávu nebeského Otca, aby to bolo všetko. Mene Ježišom, buďte požehnaní. Amen. Pekný deň vám prajem.